Meteorológovia varujú, koncom druhej polovice tohto týždňa sa má výrazne ochladiť. Teploty klesnú k minus 20 a čakáme aj bohatú snehovú nádielku. No kým na horách a poliach to vyzerá fantasticky, na cestách či chodníkoch už tak veselo nebude. Človek má pred zimou rešpekt a odjakživa sa snaží medzi zimu a svoje telo navliecť čo najviac teplého oblečenia a podľa možností pri zapálenom ohni. Zima nám však robí na podiv dobre. Papyrus s prvou písomnou zmienkou o terapii chladom je starý viac ako 5,5 tisíca rokov. Ide vlastne o najstarší lekársky záznam vôbec. Záujem o otužovanie na Slovensku v ostatných rokoch rástol. Konali sa pravidelné zrazy, počet aktívnych členov stúpal, no stretávať sa teraz nemôžu. Iba ak ide o rodinné kúpanie. S platným negatívnym testom samozrejme a hodinkami, pretože keď je čas, treba von. Žena musí vyskôr, aby dala chlapom pocítiť, že sú páni tvorstva. Vodná nádrž v Chtelnici je miestom, kde zvyčajne trénujú malokarpatské ľadové tulene. Ľadová vrstva v najbližších dňoch výrazne spevnie a do vody sa bude opäť treba presekávať. Stojí to však za to. Základom je totiž pravidelnosť. Neduhy začnú pomaly miznúť a dostavia sa mimoriadne zaujímavé účinky ľadovej vody. Ja napríklad krčové žily. Mne to napríklad pomáha na krčové žily. A ja som nemala ani náschu posledné 3 roky, takže určite. Má to hlavne takú sebaúctu. Človek si začne vážiť sám seba, že to proste dal. A mám kopec ľudí známych, čo mi povedia, ja by som to nedal. Môžem povedať, že je to v hlave. Je to v prvom rade v hlave. No a čo sa týka zdravotných vecí, ja som mal problém s krížami a odkedy chodím sem do tej studenej vody už tretiu sezónu, tak musím si niekde zaklepkať, ale je to dobré. Pomáha to na všetko, ale najviac, čo to pomáha, prenikavo to zvyšuje inteligenciu. Že človek, keď sa tomu venuje, tak to je neskutočný. No proste ešte dve sezóny a som Einstein.